Johoho, vyzerám ako taký jaký škrečok. Toto neviem, či je rímska, to som kúpil v Kauflande. Co to je tohle? Že zoberiem ťa? Hovorím, že nie, ďakujem, ja som na prechádzke. Čaute priatelia. No momentálne som prišiel z mesta a vyzerám skôr ako keby som prišiel z takých kovbojských závodov, ale vítam vás pri ďalšom videu. Ja som trošku zachrypnutý, neviem čo sa mi stalo. Keby si sa pýtal, že čo mám tuto v ruke, tak bol som si kúpiť takýto kváskový chlebík, lebo na rane, keď si idem robiť taký vegánsky humus, paradajkový, johoj, tak sa teším na to. A ďalší účinkujúci je, prosím pekne, johoho, takýto lístkový makový závín, takýto trošku pripečený. Takže to bude vám na raňajky, pozri sa, aký bordel som to spravil. No, takže veľmi rád vás vítam pri ďalšom videu. Ja by som sa ešte vrátil k tomuto klobúku, že vonku nesvieti veľmi slnko, ale kvôli tomu tento klobúk nemám, hej, keďže vonku nesvieti slnko, takže ja vám idem ukázať, hej, prečo ten klobúk mám. Nezľaknite sa. Ja vôbec neviem, na čo mám na hlave, ale takto to vyzerá, no prosím pekne. Dobre, takže aby som vás nenaťahoval, klobúk dám zatiaľ sem. Tak ja si idem dať tento makový závín, hneď takto na ráno. A dám si k tomu aj ovsené mlieko. Bordel je to, ale to poriadím, to ma teraz nezaujíma. Dám si to tam celé už. Čo budem šetriť, nie? Johoho, no pozri sa ty na to. No, môj dnešný deň začal takto. Dobre, takže ja vás vítam pri tomto vlogu, teda oficiálne. Začalo to trošku divoko, ale nevadí. A teraz keďže vyzerám tak, ako vyzerám, počkaj, normálne sa musím skontrolovať. Ukáž to pre pána Jána. Ajajaj. Na hanbu sveta. Vyzerám ako taký jaký škrečok. A ak to pozerávate moje videá, tak už asi viete, že ja každé ráno chodím, tu šimrikujem s týmto statívom. No, ja sa rýchlo prezlečiem a môžem vyraziť na si rozcvičku. Tu sme drichmali dneska. Dneska sme nespali v obývačke, dneska sme spali normálne spálni. A ja chodím vonku takto, hej, keby si chcel vedieť. Vidno ma tam? Povedz mi, že čo je lepšie ako ísť ráno a hneď takto vonku na dvor. Taký dobrý vzduch je vonku. No som už rozprchovaný. No a čo ideme spraviť s touto mojou hlavou? Takto účet som mal naposledy, vieš kedy? Keď som v 16 rokoch išiel do ministry s fľaštičkou v ruke. Idem do toho ťahnuť. No vonku to vyzerá tak, že už prichádza prietrž mračien. Ako som už spomínal, bordel je to ako v tanku, takže idem tu teraz riadiť. Pretože ak si tu ešte niekto myslí v tejto dobe v roku 2026, že riadi majú v domácnosti iba ženy, tak je pekne mimo.
No tak riadny rozdiel, nie? Hneď sa človek lepšie cíti. Som so sebou veľmi spokojný, takže pokračujem do ďalšej miestnosti. Počkaj, ešte sa napijem vody. No, pitný režim je extrémne dôležitý, takže na to netreba zabúdať. Na zdravie. No, takže poupratujem a potom si idem robiť raňajky. Dámy, páni a priatelia, spálňu mám hotovú. Zatiaľ tento vlog taký upratovací, ale aby ste videli, že aj toto je môj život, mňa to baví a veľmi rád si na to nájdem čas. Zvykol som si aj pesničky púšťať pri takomto upratovaní, ale teraz už upratujem tak v tichu. Väčšinou takto mi to vyhovuje, takže toto som chcel k tomu povedať a teraz idem vysávať. Došla mi baterka. No čo už, tak som dovysával. Vítajte v mojej kuchyni. Takže teraz, ako som už spomenul, dúfam, že som to spomenul, ideme robiť paradajkový humus. Idem to robiť prvýkrát v živote. No a čo k tomu vlastne potrebujeme? No potrebujeme sušené paradajky, tahiny pasta, cícer, citrón. No ja som si zatiaľ dal do rúry robiť paradajky. Neviem prečo tak kričím, pretože nebol som si istý, či tieto sušené mi budú stačiť. No a tu som si napísal postup. Do tohto si zalejem ešte zázorový čaj. Paradajky som tak spravil, že som dal iba olej, soľ a dal som to do rúry. Potrebujeme ešte soľ a potom ešte papriku mletú, sladkú uzenú a rastcu mletú. Takže áno, na chuť ide rímska rastca, toto neviem, či je rímska, to som kúpil v Kauflande. Čierne korenie, mixer si takto umiestním sem. No, robím si zázorový čaj z dôvodu toho, že som líznutý. Sice žijem takým zdravším životom a pečujem o svoje telo, psychické zdravie a tak, ale občas je to veľmi málo kedy, ale stane sa aj mne, že sa dostanem do takej nerovnováhy a takto som dopadol. No jeden deň som bol taký, že som sa necítil dobre, ale už je to pohode, len som ešte trošku taký zahlinený. Takže teraz potrebujeme cícer, hej, a mám to dať do mixéra všetko. Vlastne mám tam potom prilievať takú vodu studenú, takže toto si dám zatiaľ do mrazničky, túto vodu, hádam mi to nezamrzne za ten čas. Uvidím, ako sa mi to podarí. No keďže to má byť paradajkové, tak asi tam dám všetky paradajky. Na Vianoce, keby mi niekto kúpil kilo sušených paradajok, tak som maximálne spokojný. Dobre, teraz tam dám tento cícer. Dobre, dám ho tam celý. No, dám tam aj tieto upečené paradajky. No som ich prepiekol riadne. Zalejem si čajík, ktorý som si dal sem. Dobre, tahiny. 2 až 3 polievkové lyžičky. Teraz mám masné ruky, teraz to neotvorím. Aha, dobre, silný som. Trošku to zamiešam, lebo je na vrchu ten olej. Veľmi sa na to teším, lebo chodím ja do takého podniku, kde robia takéto domáce humusy. Fú, a to je také dobré vždycky. Dobre, takže... Celkom ma baví ináč takto sa pohybovať v kuchyni. Dobre, cesnak tam je, takže dáme tam citrónovú šťavu. Udená paprika, 1 až 2 čajové lyžičky. A teraz tú rastcu, 1 polievkovú lyžicu. No som zvedavý na tú chuť. Ešte olej som tam nedal. Olej, 2 polievkové lyžice, trochu čierneho korenia. No, soľ. No a tu je že taký tajný trik, že 2 až 4 lyžičky ľadovej vody. No tak idem sa pozrieť na tú moju ľadovú vodu, čo som si dal do mrazničky. No ešte nie je úplne ľadová, takže ešte chvíľku počkáme. Chvíľka pravdy. Je to nejaké husté veľmi. Čo to je tohle? Normálne to vyzerá ako humus. Wow, ty kokos, počkaj. Dobre, podľa mňa je to v pohode. No, to sa dám do myčky. Do myčky. Niekedy tak hrabe. No takto to vyzerá. Ukáž to. Nie, či to máme také husté. Idem to ochutnať? Idem na to.
Dobre, je to riadne. Veľmi dôležité je, nie že dôležité, ale je to základ, si robiť za sebou poriadok. No konzistenciu to má trošku takú hustšiu. Vynikajúco. Pozri sa, ako to vyzerá. No a ďalší hlavný účinkujúci, prosím pekne, je chlebík. Oh my god. A toto je taký nôž. Fú, musím to nejako s ním zvládnuť. Ladies and gentlemen. Takto vyzerá vegánske jedlo, taký vegánsky olovrant. Ježiš. Skoro sa to tu roztrieskal. No pozrite sa na to zblízka, aha. Počkaj, nech sa to zaostriť. Takto, chlebík, čajík. Chlebík som sa netrafil. Chlebík mekučky, aj, pozri. Chlebík taký fajný, meký, ježiš. Ahojte, pozdravujem z prechádzky. No, najedol som sa, naobedoval som sa, potom som si trošku oddychol, vyložil som si nohy, ešte som niečo povysával a išiel som na takúto individuálnu prechádzku. No, takto toto vyzerá. No. Takto vyzerá prostredie okolo môjho bydla. Pozri sa na tú tancujúcu trávu. To je. Takže tak, žiadne slúchadlá, žiadne topánky, počkaj. Viete, tam je vidno. Ja vlastne, pre mňa to už tak normálne, že to niekedy zabudnem ukázať vo videu. Prerušil som na chvíľku natáčanie, lebo také auto zastalo pri mne, že a pán tam sedel a spýtal sa ma, že zoberiem ťa. Že nie, ďakujem, ja som na prechádzke. Dobre, fitko mám za sebou, som veľmi šťastný, že som bol. Keď by som aj tú pravidelnosť nejako už dodržiaval, ale trošku tým videám som venoval viacej času, ako by bolo zdravé, ale tak to je podľa mňa prirodzené, že keď človek začne robiť niečo nové, tak chvíľku mu trvá, kým nájde nejakú rovnováhu. Takže dobrý večer vám prajem. Momentálne čas máme 22:31 digitálnych a ručičkových 10:30. Ja som dopozeral futbal, popri tomto zápase som aj zaspal, lebo som sa tak dobre najedol a tento gauč on je taký pohodlný, ja som v živote som akože nesedel na pohodlnejšom gauči, naozaj. Už som to možno aj hovoril niekedy vo videu, ale tento gauč sme vlastne zakúpili tak, že on vizuál ťa možno až tak neuhúri. Mal som možnosť v obchode si naň sadnúť a si vravím, že tento gauč normálne kúpim aj keby... Takže tak, ja som bol ešte pre moju milovanú lásku. Napozajtra spolu oslavujeme 7-ročné výročie, takže bol som po ňu ešte do práce a zajtra máme spolu voľno, no tak dáme určite nejaké rande.